Nakoľko som architekt, tak mi kvalita kultúrnych pamiatok leží na srdci. Propeller je ikonickou stavbou, ktorú sa po mojom nástupe s náplňou, ktorú dovtedy zastávalo ako čitareň, ktorá bola úplne prázdna a v zásade tie rekonštrukčné zásahy, ktoré tu boli minulý rok, boli nie veľmi šťastné. Po konzultácii s pamiatkovým úradom sme navrhli riešenie, ktoré pamiatkový úrad odobril rozhodnutím, ktoré zadefinovalo, aká má byť farebnosť ocelových konštrukcií, akým spôsobom bude riešená podlaha tohto objektu. Máme záujem, aby Propeller sa stal miestom, ktoré Bratislavčania budú mať radi, ktoré budú navštevovať, ktoré bude vedieť zastrešiť informovanosť turistom o aktivitách, ktoré sa dejú v Starom meste, v Bratislave a aj na území Bratislavského samosprávneho kraja. Otvárame túto sezónu so zamestnancom Starého mesta, teda technických služieb Starého mesta, ktorý je feromakaj, ktorý prevádzkoval prašnú baštu. Sádzame na tie skúsenosti 25-ročného prevádzkovania reštaurácie a vlastne kaviarníctva v rámci Bratislavy s tým, že prašná bašta má veľmi pozitívne emócie vyvoláva. Takže áno, túto sezónu Feromaka ako zamestnanec bude prevádzkovať Propeller. Vyhodnotíme situáciu v septembri a na základe toho, ako je táto aktivita zaujímavá v takejto forme prevádzkovania, zvážime, či bude súťaž na prevádzkovateľa alebo v móde, ktorý bol nastavený a ukazuje sa ako životoslovný, budeme pokračovať. Táto stavba je výnimočná, lebo ju navrhol architekt Emil Beluš ako prvú, alebo jednu z takých miest, ktoré malo byť zastavením promenády, ktorá bola vytváraná. A toto miesto naozaj slúžilo na lodnú dopravu a Propeller znamená vlastne miesto, kde sa točia ľudia. Takže je to ukončenie korza, ktoré je vlastne pešozónou, nosnou pešozónou mesta Bratislavy a promenády nábrežia. A tento stred je v mieste Propeller, preto táto budova je významná. Výsledok bude, že bude to informačné turistické centrum, ktoré bude poskytovať pre návštevníkov aj možnosť zakúpenia si kávy, zmrzliny na nuku. Zároveň tu môžu sa jednať nejaké komunitné stretnutia k výstavám, ktoré sa budú diať na nábreží. Pre cykloturistov to môže byť zastavenie. Malo by to byť miesto, kde si v sobotu, v nedeľu radi prídete dať kávičku a v prípade, že sa podarí uskutočniť aj ten projekt previazania na lodnú dopravu, odviesť sa loďkou buď na vyhliadkovú plavbu, alebo na plavu do Petržalky. Vlastne má sa to vrátiť taký ten život, ktorý Bratislava mala a ktorý mala Bratislava rada. Táto sezóna určite. To bude, teraz to sa nezdá, ale to sa akože dokončia tie úpravy elektriky, prinesie sa sem inventár, alebo teda akože zariadenie toho Propelleru a budeme môcť prevádzkovať. Bude to voľný prístup, ktorý budeme normálne definované utváracie hodiny, tak ako je to v Starom meste. Tuto nie je problém, že by tu boli občania, teda že by to vadilo nejakým obyvateľom. Plánujeme, že bude vonkajšie sedenie ako voľné sedenie, ktoré sa zavádza teraz v meste, to znamená sedenie, ktoré je bez obsluhy, ale môžete si coffee to go, alebo teda zobrať si nápoj a odniesť si ho od okienka sám. A zároveň jedna časť teraz si bude s obsluhou, bude to oddelené farebne, červené stoličky sú voľné sedenie, zelené bude v Starom meste. A ešte zvažujeme, že či nebudú modré.